Volám sa Tomáš Rubý a venujem sa digitálnej analytike. V tomto videu vám predstavím službu Strategická digitálna analytika. Je určená firmám, ktoré chcú získať viac dát, ktoré už zbierajú, a zároveň majú vlastný interný tím alebo spolupracujú s externistami. Cieľom tejto služby je pomôcť vám zlepšiť marketingové rozhodnutia, optimalizovať web, kampane, obsah aj celkové náklady. Pozriem sa na vaše dáta z webu, PPC kampaní, CRM systému či iných zdrojov a pripravím konkrétne odporúčania, ktoré váš tým môže rovno implementovať. Každá firma je iná. Niekto potrebuje zlepšiť konverzný pomer, iný má chaos v reportoch alebo hľadá spôsob, ako získať viac investície do reklamy. Pracujem flexibilne podľa toho, čo váš tým reálne potrebuje. Ak napríklad nemáte content špecialistu, nebudem navrhovať odporúčania, ktoré neviete hneď zrealizovať. Každý výstup je prispôsobený tomu, aký tým máte a čo chcete dosiahnuť. Ak máte pocit, že by ste z vašich dát mohli vyťažiť viac, ozvite sa mi. Rád sa pozriem, čo vieme zlepšiť.